Dnes sa konala klubová súťaž v karate v priestoroch základnej školy Hradná v Liptovskom Hrádku. Súťaže sa zúčastnilo 40 detí, celkovo v 8 kategóriách. Deti si mohli otestovať svoje športové skúsenosti, ktoré nabrali počas jedného roka trénovania v športovom klube karate v Liptovskom Hrádku. Je to oddielová súťaž. Ide o to, aby ste si skúsili to, čo sme už skúšali medzi tréningami. Teraz si môžete vyskúšať, aké je to, keď na vás pozerajú rodičia, iní pretekári. Prajem vám, aby ste podali čo najlepší výkon a aby ste sa nezranili. Pred 8 mesiacmi sme presne v tejto miestnosti otvorili krúžok karate. Vtedy to bolo pod centrom voľného času, aj samozrejme je to. Deti sa prihlásilo nad moje očakávanie, no 50 detí je dosť. Deti samozrejme začali prijímať jednotlivé cviky, návyky a bolo vidieť, že sa oplatí s nimi pokračovať a naberať. Dnes je to 8 mesiacov, čo trénujú a už asi pred 2 mesiacmi som sa rozhodol, že bolo by dobre začať s nimi robiť aj nejakú súťažnú formu. Čiže pripravovať ich na súťaže. Skresla mi myšlienka, že prvú, ktorú by som mohol urobiť, by bolo v rámci krúžku. Čiže urobíme nejakých pár kategórií a do každej kategórie troch, štyroch. Nečakal som, že bude taká účasť a že deti podajú taký výkon. Z celej súťaže mám príjemný pocit, lebo to je taký nejaký prvý signál, že oplatí sa s nimi ísť aj na súťaže krajské a celoslovenské, lebo oni majú v sebe niečo, čo chcú prezentovať. Boli tu samozrejme aj slzy, boli tu aj radosť a to presne k tomu patrí. Toto ich vychováva a formuje. Ten, čo to skúsi, však viem, o čom hovorím, mám to doma, tak prežíva to nielen ten pretekár, ale prežíva to nesmierne rodič, aj starí rodičia veľakrát. Sú to tak zaujímavé veci a to pritom len stačí trošku úsilia, trošku fantázie, stačí zapracovať niekoľkých rodičov, nadšencov a ono to ide a atmosféra je úžasná. Ja sám mám z toho možno aj lepší pocit ako po niektorých a to pritom som zažil sám niekoľko stovák súťaží a nevrámím, čo som prešiel so svojím synom, lebo to by možno ani nikto neuveril. Ja som pred tými 8 mesiacmi presne prizvukoval, stojí to na vás, na rodičoch, ako sme to dneska videli, tí rodičia tu sú. Na tom, aby deti napredovali, stojí to na rodičoch, jednoznačne. Ak rodič si nájde čas, obetuje svoje pohodlie alebo nejaké iné veci, tak je vidieť, že to dieťa má pravidelnosť. Snaží sa. Tá samotná myšlienka zorganizovať súťaž, vidím, že mala zmysel. Lebo keď som videl, že popri deťoch boli tu aj rodičia, starí rodičia, znamená, že nielen ten zápal je vidieť u tých detí, ale aj u rodičov a na nich to presne, na nich to stojí. Takže im patrí za deti veľká vďaka, že sa obetujú a obetujú ten čas, ktorý by mohli možno inač tráviť, efektívne, neefektívne, ale im patrí veľká vďaka a som rád, že tu boli, že videli tie jednotlivé výkony detí. Presne viem, ako sa rodičia cítia dnes, lebo ja som sa cítil takisto v sobotu, keď Dominik bojoval o tretie miesto na majstrovstvách Európy v Srbsku, kde bola veľmi ťažká konkurencia. Na 53. majstrovstvách Európy seniorov v Srbsku Dominik opätovne mal možnosť bojovať o tretie miesto. Samozrejme, v konečnom poradí skončil 5. Aj takto bol najlepší výsledok z kategórie kumite mužov aj žien. Ako 19-ročný si myslím, že to je skvelý výsledok, že nadviazal na minuloročné tretie miesto. Je to fantastický úspech, napriek tomu, že musí sa pripravovať na maturity, on aj dokázal sa zmobilizovať, nájsť síly, aby tam nešiel len ako na výlet alebo do počtu. Toto si veľmi ako otec vážim aj ako trenér. Stop. Stop. Aka. Juko. Jeden bod.
Ideme. Aká? Juko. Popojte si, pokamerujte, 10 minút počkáme. Gratulujem, krásny výkon. Kde si to odložíš? Vyhodíte to, či odložíte? Skupina. Najťažšia kategória. Volám sa Nina Brezinová a mám 12 rokov. Ninka, ty ako dlho trénuješ a čo sa ti na karate najviac páči? Ja trénujem od septembra, čiže od začiatku a najviac sa mi páči, že tam je dobrý kolektív a že tam je pohyb poriadny a tak. A viac ťa baví kumite alebo kata? Kata. Volám sa Kristinka Hančnová a mám 7 rokov. Trénujem od začiatku a na karate sa mi páči, že sa tam také boje a tak. A viac sa ti páči kumite alebo kata? Kata. Volám sa Karolka Lisky a mám 11 rokov. Ty ako dlho trénuješ a tebe sa čo najviac na karate páči? Od začiatku a všetko sa mi páči na karate. Najviac ťa baví zápasenie alebo cvičenie kata? Zápasenie. Pre televíziu Liptovský Hrádok Dominik Imrich.